Zdravím borci v tankoch, to je Maniax a v tomto videu si predstavíme francúzsku líniu ťažkých tankov, no a pridáme aj SPGčka, nech to máme trošku v jednom celku. Vidíte, že tých ťažkých tankov zase až tak veľa nie je. U Francúzov tí sa skôr špecializovali na tie media, na tie lajtíky, predsa len ich také premyšľanie vojnové bolo skôr, alebo konštruktérske bolo skôr vytvoriť tanky, ktoré sú mimoriadne pohyblivé s mimoriadne dobrými dielami, ale takmer bez toho armoru, takže v podstate tie plechy to držali len pohromade, ale inšpirovaní nemeckými King Tigrami vytvorili AMX M4 1945 alebo po ňom 1948, ktorý príde tiež do hry. Boli to vynikajúce tančiky, bohužiaľ ostalo im málo motorov na to, aby skompletizovali alebo aby dokázali vyvíjať a zlepšiť túto líniu. Skôr si myslím, že to boli také odnože, ktoré boli, alebo kópie, ktoré boli horšie od nemeckých tankov. No a potom si vyvíjali vlastné línie, tie AMX-ka 50 stovky, 120, AMX 50B, to je všetko jedno a to isté. A samozrejme Loren, je to jedna koncepcia. No a potom ešte tie lajtíky AMX 13. FCM 50 je zase len kópia King Tigra, takže vidíte, že zase až tak veľa toho tam nebolo. Ono na to ani nebol priestor, Francúzsko bolo okamžite obsadené. A nejaké veľké štúdia alebo nejaké kancelárie na tanky tam neboli. Skôr si myslím, že tá predvojnová alebo medzivojnová, ten medzivojnový vývoj u Francúzov bol veľmi dobrý. Boli tam niektoré tanky, ktoré naozaj si zaslúžia veľkú pozornosť, hočky z B1-ky a tak ďalej, B1 bis. To boli tančiky, ktoré nemali obdobu a Nemci ich používali, keď obsadili Francúzsko ešte veľmi, veľmi dlho vo svojej armáde, a mnohému z nich potom, alebo nie že sa naučili, ale začali používať niektoré ich koncepcie aj vo svojich tankoch. Takže alebo neskôrších návrhoch. Takže tu nám máme veľmi dobrý nemecký tančik Heavy B1, spredu krásnych 60 mm, ktoré nádherne dingajú, 55 mm to má zo zadu, čiže tiež to nie je veľmi ľahké na triafanie, 46 mm z boku väža, tu už sa dá prestreľovať, na tomto týri majú okolo 50 penetrácie. No a hlavné weak spoty spredu, viete, tu je ten priezor a samozrejme dielo, mantle tohto diela, tej húfnice. No zozadu krásnych 35 mm na týchto vrátkach. No a toto už zase bude niečo pre artileristov. 25 mm, 20, tieto priezory, no to sa ani neskúšajte triafať do nich, to je proste náhoda, že to tam prejde. No a pásy. Nemám to odskúšané, ale myslím si, že zásahy zase do týchto pásov spredu by mali byť, ak nepohltia to poškodenie, tak by mali ísť ako penetračné dovnútra. To je u všetkých tankov rovnaké, ktoré majú takto zvonku takéto krytie. Ak im vidno kolesa, tak nie, ale engine je nastavený tak, že ak mu trčia kolesa, tak tank je toto. Ale ak je prikrytý zvonku, tak tank je toto celé. Aj vrátane tých pásov. Takže toto by malo fungovať ako penetrácia cez pásy. Neviem.
niektorých z ďalších videí možno, že to potvrdím, uvidíme, keď si zahráme nižšie tíry. Toto sú, toto je Spaced Armor, takže toto by bola B1. Pozrieme sa ešte na moduly a posádku. Takže vidíte, veľká nevýhoda francúzskych tankov, nepochopenie práce vo veži. Je tu iba jeden komandér a ten musel sledovať ciele, nabíjať, zameriavať, strieľať. Skutočne preťažený komandér, a to Nemci okamžite pochopili a tie tanky robili už ináč. Robili ich tak, že jednoducho vo veži boli dvaja, traja, a tí a veliteľ mal na starosti iba sledovanie cieľov a vydávanie príkazov. To je na bojisku veľmi dôležité, sledovať, čo sa okolo vás deje a rozdávať príkazy. Velikánsky motor, maličká nádržka, celkom malé sú tu aj zásoby na, na strelivo. Takto sedia za sebou. Gunner, no on, tento Gunner sa dosť fláka, pretože to dielo sa vôbec nepoužíva v hre. Ten mažiarik, no takže ten môže tak maximálne. Ten len tu je na to, aby chytal nejaké poškodenia sem tam. Ale napriek tomu, keď vám ho zostrelia, tak sa to ráta, akože to dielo potom pomalšie nabíja to vrchné, aj keď vlastne oni dvaja, tento Gunner rozhodne nemal nič spoločné s týmto vrchným dielom. OK, a tu je vpredu driver a tento bude schytávať pekne do papulky, pretože tento priezor je weak spot. OK, neni sa čo zdržiavať pri B1, BDRG. No, tento tank som veľmi nepochopil, pretože, naspäť, toto je základ. Dáme mu lepšiu väžu. Keď som ho prvýkrát hral, tak naozaj som nevedel, čo v tejto hre vôbec robiť, čo s tým vývojári mysleli, také vajíčko. Nemá to armor, prestreliteľný je zo všetkých strán, veľmi dobré, kavečka si s ním vedia dobre poradiť, ale má výborné dielo. Má výborné dielo, vlastne jeho dielo nemá obdobu. No a keď ho dobre schovávate, tak obdobu medzi týrom 5, samozrejme, a dokáže veľmi veľa rozdať. Takže 80. Tu hore si myslíte, že všetci máte strieľať, musíte dobre triafať, pretože vidíte, že tu je 80 mm a myslím, že pôvodne to tam nebolo, vývojári to pridali až neskôr. No, stále 70 mm po bokoch veže, celkom dobre je tá veža pancirovaná. Weak spot, vidíte, po pravej strane, po ľavej strane teda, z pohľadu tanku, je taká, neviem čo to je, je to možno kulometík, horná časť. Ja by som to tu na ani nestrieľal, pretože je to síce kolmica, ale zasiahnuť veľmi ťažko, skôr tu na do tohto kulometíka, tu je to skoro kolmé, a keď už máte nízku pene, tak buď do tohto vrchného, alebo do tohto spodného, tu na samozrejme. Myslím si, že to je ľahšie trafiteľné. Tento sklon už je dosť taký, že nedovoluje, alebo respektíve dosť odráža tie strely na tej peťkovej úrovni. No a z boku samozrejme to je krása, to môžete tu triafať takto ľubovoľne. Nie do veže samozrejme, ale do tých pásov. No a zase spredu, myslím si, že, nie že myslím, tu som si istý, že penetrácia cez kolesa ide krásne, cez tie pásy do toho tanku, skutočne. S týmto tankom sa neschováte. Pozor ale, keď je takto bokom nastavený, väčšinou penetrácia, keď to strieľate na tie kolesa, nie je to poškodenie za nula, len to detraknete, takže bacha, musí stať trošku kolmejšie na vás. Nemám teda odskúšané, alebo nepamätám si, keď som tu hral, ako to je, keď strieľate znútra smerom do vonku na tie pásy. Myslím, že by to malo byť poškodenie, ale musíte sa dobre trafiť, lebo ináč je to len detrak. Tak, a zozadu krásnych, to v podstate aj keď
príjete s kladivom a klepnete potom BDRG, tak mu spravíte poškodenie. 15 mm to nič nie je. No a nejaké tie spaced armory, viete, tu na to poškodenie nie je po tých bokoch. Je to len spaced armor. No a 20 z boku. No, tak. Pozrime sa na moduly a posádku. Takže ak to strieľate hore, tak to komandér schytáva, ale väčšinou to bude schytávať driver. Veža je celkom dobre obrnená, takže títo parchanti vo vnútri sú celkom dobre skrytí. Ak to strieľate nabok, samozrejme pod vežu, tu sú nádrže. Tie nádrže nie sú veľké, ale pozrite sa, ak je to krásne zoradené. Nádrž, zásoba streliva a zase nádrž. Čiže keď to napalíte rovno pod vežu z boku, tak vysoká šanca, že sa tomu tanku niečo udeje. OK. IRL 44. Tu už začali byť tie francúzske tanky z môjho pohľadu trošku zaujímavé a začali mať taký dizajn. Viete, pre mňa je dôležité aj to, že nielen ako sa s tým tankom hraje alebo aké má parametre, ale že či aj trošku dobre vyzerá a potom sa mi s ním dobre hraje. IRL 44 je už tančik, ktorý naozaj už sa s ním hraje lepšie, pretože už vyzerá, už je to fešačik, povedzme tak. Ono je to koncepcia zase trošku taká nemecká, toto je typický taký také tvary katečka, ale stále tie blbé pásy francúzske, ktoré trčia ďaleko z tej z toho spodku tanku. No zase penetrácie krásne chodia cez tie pásy, krásne chodia. Je to už taký dingač, pretože tá predná doska je 120 mm a jak všetci dobre viete, nestrieľajte Francúzov na spodok, skôr na tú väžu. Tu má síce 110 mm, ale tie bočnice celkom dobre prechádzajú penetrácie a samozrejme, keď mu to spredu strieľate do tých pásov, tak to je weak spot jak fras. Z boku pekne do pásov. On má smolu, pretože on keď takto chodí hore dole a snaží sa vás tak ako napríklad Američan cez tie pásy snaží sa vám urobiť nervy a aby ste ho detrakovali. No nie je to, je to veľmi nešťastné, pretože on tu nemá kolesa. On tu nemá kolesa, čiže tie priestrely, aj keď z veľkej šikminy, tak tie krásne ho prestrelíte. Hej. Hore ani vidíte, tu je len 50 mm a keď mu to strieľate hore, tak v podstate riskujete, že trafíte pás, ale tu na tento veľký priestor 60 mm toho, viete, takto ide, vy ste, dajme tomu, čo je na tomto týri, čo ja viem, také KV1S, bauchnete mu to tu na a môže byť aj takto veľmi, veľmi šikmo, a ak mu to bauchnete na tieto, do tohto priestoru, tak jednoducho amen tma. No, čo sme si všimli, 50 mm, spodný plát, veľký weak spot, tu je taký, neviem, či to je, to kulometek asi nie je, ale jednoducho je to taký weak spotik a komandérska vežička, takže lajtíky alebo také, keď ho vidia spredu a vidia mu iba vežu, tak krásne to môžu strieľať do tej vežičky komandéra. 50-ka, 35-ka. To bolo dielo a 30-ka, pozrite sa, veža. 30. To aj keď takto stojí oproti vám a trafíte ho z jednej strany alebo z druhej strany do veže, tak je to pene. V podstate veľmi zvláštne pancirované celotanko. Niekde je veľmi, veľmi silné a potom zase je to len tak slabúčke 20-30 mm. Ale dobre sa s ním hraje. Je to, má silné dielo, mohutné. No, komandérik, to je tiež ďalší požierač munície, pretože keď mu to budete strieľať pekne
do tej vežičky, tak rovno papa tie náboje. No a vidíte, že obidvaja spredu sú skrytí, či už strelec alebo nabíjač, čiže ak obstreľujete tú vežičku z boku, netrafíte nič. Z pravej strany možno môžete trafiť muníciu. V podstate nemáte šancu trafiť cez tie pásy. Cez tie pásy ide iba penetrácia. Tam nemáte šancu trafiť nejaké moduly. Možno keď je to trošku natočené takto bokom, tak už triafate moduly. Ó, figu borovú. Pozor, pozor, pozor. Teraz si všímam. Áno, teraz to dobre vidno. Teraz to dobre vidno. No, takže. Oprava, oprava. Keď takto stojí tančík oproti vám. ARL 44. Bauch do jedného, bauch do druhého a rovno triafate aj muníciu, aj nádrže. Tak toto je teraz pre mňa také malé prekvapko. A to je veľmi nemilé pre tento tank. A tu dokonca aj rádio. Keď naľavo strieľate, tak dokonca aj rádio to schytá. Takže ARL 44 má veľkú boliestku a to je práve, to sú jeho pásy a pod nimi tento celý priestor. Môžete ho detraknúť a rovno môže aj vybuchnúť alebo začať horieť. Výborne, takže toto by bolo ARL-ko. M4, tak toto je katečko v podaní Francúzov King Tiger. Samozrejme, že trošku nerfnutý, lebo no, King Tiger to nie je, je to len taká jeho slabšia napodobenina. 100 mm väža, 90 spodný plat a väža komandéra. Vidíte, že tá komandérska väžička nie je až taký weak spot, nestrieľajte do nej. 80 mm, ale pozor, pod dobrými náklonmi sú tieto priezory a kulometík, rozhodne radšej strieľať do kulometu, ak už musíte. 70 spodný plat, jednoznačný cieľ spredu. Tieto uhly na väži sú veľmi ostré, tak tam nestrieľať. Ak sa vám podarí trafiť tú vrchnú časť, 40 mm prestrelíte v pohode, takže z takých vyšších tankov alebo vyšších poloh jednoznačne strieľate z boku pekne. Ja to ani nestrieľam na tento bok, ja to strieľam na koleso, aby som dal aj detrak, čiže takto krásne zasahujem. Z M4 by ste nemali mať problémy, z M4 teda nie. Takže 25 a 20 mm. Artinka s M4 nemá problémy tiež, pretože tam sú zásahy skoro každý jeden penetračný. No a pozrieme sa na moduly. Schválne to otáčam zo strany na stranu, tak vidíme, že M4 už zásah na pásy, aj keď tu má toto krytie, tak to už nie je penetračné. To už je mimo tanku. A skutočne sa tam ani nenachádzajú žiadne moduly. Lenže, ak to strieľate do spodného, strieľajte to buď doľava alebo doprava, do spodného plátu, pretože vidíte, že tam sa nachádza munícia, je jej celkom dosť a tam sa nachádzajú aj palivové nádrže, či z jednej strany, či z druhej strany, respektíve motor a prevodovka. Takže toto je ideálna paľba tu na dole. Ideálna paľba. Z boku ľubovoľne pozrite sa, jak je naložený všetkým. Je to katečko v podstate a tí sú veľmi náchylní na... Tie tanky sú veľmi náchylné na moduly a vidíte, že vlastne zasahujete stále všetko. Skôr to tú zadnú časť strieľajte. No proste je to balada. Tak. A ideme na 50-100. Všeobecne tieto tanky sú veľmi málo obrnené. Ono je to červená farba, ale pozrite sa, 90 mm. No tak
OK, 90-ku na tejto úrovni, na osmičke tu prestreluje hocik, to napriek tomu tie tanky vedia niekedy dingnúť. Ja strieľam AMX-ko, nestrieľam ho do spodku, samozrejme, strieľam ho do vrchu, ten náklon dole je oveľa šikmejší ako hore. Keď už celkom musíte mieriť, tak tieto, keď je bokom, tieto bočné platy, alebo keď je čelom, tak spodný. Ale to len keď nejaké, na nejakom lajtiku ste, alebo neviem, proste zamieriavanie, alebo zamierenie do AMX 50 stovky nemá v podstate. Ono to sem tam dingne, bieloruský random. Je balšoj veľký, no a zhora, pojete sa, Artinka, ňami, ňami. No a ak mu chcete urobiť veľmi zle, tak si dobre preštudujte moduly. Vzadu je to plné nádrže, motor, to proste zásahy sú krásne, ale čo si treba všimnúť je, že tie zásoby munície nie sú veľké, takže na muníciu to až tak veľmi netrpí. Tu sú tie dva zásobníky. Na muníciu to až tak veľmi netrpí. Ale horí to ako fakľa. Komandér, tu je strelec. Zvláštnosťou tých tankov francúzskych je, že keď sundáte hoci koho z posádky, tak sa to nabíjanie predlžuje. Čiže keďže má ten mechanizmus samonabíjací, tak má to vplyv na celú posádku. Respektíve má na neho vplyv celá posádka. Dáte dole gunera, tak je to isté, ako keď dáte dole drivera, alebo ja neviem, rádiooperátora. OK. FCM 50T. Armor model tu na. Čo budeme rozprávať? Pozrite si na tento tančik. Je to ináč kolos. Je to obrovský tank. Obrovský tank v re. Pozrite sa sami na ňo. Spredu má pekne 120, 110. Áno, 110. Je tento Vixpotik, ale tá 120-ka tam je. Niečo dingne, ale väčšinou ani nie, pretože na Tire 8 z boku a vidíte, spodný lišta len 50 mm. No, to ľubovoľne sa to strieľa. Tak to je tento premiér. Ináč je to veľmi dobrý premiérový tank. Veľmi dobrý. Jeden z najlepších. Rozhodne môjmu štýlu vyhovuje najviac asi zo všetkých premiákov. Tak, 50-120, takto je také trošku repete s tou 50-stovkou. Veža tam je už iná. Vidíte, že tá veža už je taká mohutnejšia. 130 mm tento zvar. Stovka. Spodný plav, vidíte, neoplatí sa do toho spodku strieľať. A veža. Napriek tomu na Tire 9 to nie je problém prestreliť, hej, neberte to tak, že tam sa nestrieľa, tam sa kľudne strieľa. 90 mm, vidíte to, sú síce ako niektoré situácie, kedy to vie odraziť strelu, ale až tak veľmi nie. A škoda tam hľadať nejaké weak spoty. A kde to má 20? 20 to nemá nikde. No a kde to má Space Armor? No tak aj len tam, len na dele. No. Len na dele. No a posádka tu v strede sedí v tom špicatom nose. Viete, taká kombinácia trošku tých ruských tankov alebo ruskej koncepcie vodiča a posádky potom. Viete, sú tu, kde je rádiooperátor? Tu je skrytý dole. Jaj, tak keď to strelíte do vodiča, tak je veľká pravdepodobnosť, že trafíte aj vzadu toho rádiooperátora. Čo ten tam chudáčik robí vzadu?
Ten má nad sebou to svoje rádio. A v podstate si tam len driemka. Ale jak je pekne obložený muníciou zo všetkých strán, v podstate. Keď to tam bauchne, tak z neho nezostane ani mastný fliak. A tu sú tie zásobníky. Zaujímavosťou bolo, že v týchto tankoch, keď v jednom zásobníku bolo 6, v druhom bolo 6 nábojov, a keď sa vystrieľali, tak museli tí, neviem, či to bolo aj v tejto MX-5020, ale jednoducho trebalo z tanku vyliesť, doplniť tie zásobníky, áno, tú muníciu zobrať, doplniť zásobníky a zaliesť do tanku. A zase mal pripravených 12 nábojov na odstrieľanie. Tak tam sa skutočne trebalo kryť takým spôsobom, že tank musel odísť niekde, kde nebol pod priamou palbou pechoty a doplniť tú muníciu. Proste Francúzi. Výborné koncepcie a prevedenie také ako v aute Citroën. No, a tu už je MX-50B. Ťažko by ste tu hľadali nejaké brnenie. Veľmi ťažko. Veľmi ťažko. Ten spodok je niečo, čo vie dingnúť. Niektorí ho strieľajú do toho spodku a robia veľkú chybu. No, fakt, ako... No, našli sme nejaké brnenie. No, ja sa ospravedlňujem. Ospravedlňujem sa. Ale zase, že by ho bolo toľko. Sú niektorí nešťastníci, ktorí to naozaj dole strieľajú, ale to je len preto, lebo nechápu, aká je tá väža maslová. To v podstate chytá všetko. Nie je to zlý tank, je to dobrý tank. Ak idete v nejakej čate s ťažkým tankom a tento fras sa pohybuje za ním a stále vie utiesť, naloadovať sa, vystrčiť, bau, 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 bau a naspäť, tak je to OK. Alebo keď to snajpí zďaleka, ale jak ho raz zmerčí artilérka, takú mu kopne. Tieto tanky sú vlastne, tie idú na jednu ranu pre tier 7, 8 dela. Tak, modulov má tiež celkom dobre naskladané, ale väčšinou sú v spodku. A zase rádio, operátor tam si oddychuje, obložený v teplúčku pekne pri motore. Ale ináč je to veľmi pekný tank, mne sa páči tento dizajn. OK, takže to bolo 50B. Poďme ešte na SPGčka. Renault BS, Renault BS. Fúha. Tak, pozrite sa na ňo. Takto vyzerá armor. Nebudeme to nejak rozoberať. Je to kus krásnej historickej techniky. Ako tam sedeli paňáci, tak takto. Pozrite sa, tento driver ovoňaval nohy tomuto veliteľovi. No a možno, že to potom malo aj vplyv na rýchlosť, lebo ten chcel ujsť pred tým smradom a tlačil na pedále. A o to rýchlejšie sa BS-ko pohybovalo. Skutočne, keď neboli rádia, tak dokonca aj v T-34 to fungovalo tak, že veliteľ kopal do vodiča, či do ľavého ramena, či do pravého ramena. Rusi sa naozaj veľmi netrápili s tými rádiami. Mali ich len veliteľské vozy z počiatku. No a podľa toho, ako silno ho kopol a do ktorej strany, tak sa naučil ten šoferovať ten tank, pretože v tom hluku a bojovom húriavku tam naozaj sa ako veľa toho počuť nedalo. Takže Loreník. Ináč veľmi nebezpečný tančík. Veľmi, ten viem byť taký nebezpečný, že až
Tak toto je jeho podvozoček. A toto sú moduly. Takto si tu sedela posadočka. Dobre, AMX 105. Takže tuna je to jedna veľká krabica, nedal som tam topové delo. Má to trošku 50 mm dole. No. Má, pozrime sa na moduly. Vyzerá to nejako takto, vpredu naložený motor a vzadu sedia všetci okrem vodiča, ten je samozrejme vpredu. Takže to by bola 105. Ďalší nebezpečný tančík. Tuda je premiačík 105 LFH 18. No, celkom dobre. Ten podvozok je z B1, takže v podstate je to niečo podobné. Takže celkom dobre je obrnené to vozítko. Samozrejme, že veža je maslová, tam nič nie je. No a moduly. Tie budú zodpovedať B1, samozrejme. Okrem toho, že komandér a strelec sedia v tej velikánskej veži. Takže toto je prémiová Artina 13 F3 AM. Veľmi ťažko zasiahnutelný tančík, pretože je veľmi nízky, tá silueta je toho tanku veľmi nízka. Brnenie žiadne, v podstate najsilnejšie brnenie na ňom delo. Moduly. Takže takto tu sedia tí paňáci. Vidíte, že ak to splešne niekde vedľa toho tanku, väčšinou okamžite máte dole nabíjačov. No a vystavený je samozrejme aj veliteľ. Títo paňáci vo vnútri ani tak nie, ale tí, čo sú vonku, tak títo automaticky schytávajú. Pekná Artinka, pekná a nebezpečná. Loren 155-50, to už sú modernejšie Artinky. Veľmi dobre pohyblivé, majú malý damage, ale rýchlo strieľajú a naozaj sú nepríjemné. Ničiteľ modulov. Toto som trošku nepochopil. Toto je to strelecká vežička na obranu proti vzdušným cieľom, ale takéto je celé nedorobené. Nech mi to odpustia frantici. Moduliky. Takže takto sú pekne naskladaní paňáci znútra. Tu vpredu je transmisia, za ňou sú radiooperátor a vodič. No a hore tu je bojová posádočka. A tie moduly nie sú nejak zvlášť velikánske. Samozrejme vzadu motor a tak ďalej. Po poslednom nerfe Artin je úplne jedno, čo vnútri majú. V podstate sú všetky na jednu ranu. Na každom úrovni tých 300-400 HP to sú, zbadáte, zmerčíte Artinu a zostrelíte ju na jednu ranu. Loren 155-51, výborná pohyblivá Artina. No spredu 60 mm, no tak aspoň niečo. Aspoň na toto slúži, že keď spredu dostane splash, tak niečo to brnenie zachytí. Avšak tu na vidíte, že zase tá stredná časť je absolútne nechránená. Čiže keď sa pozrieme na posádku, tak ale posádka je chránená. Takto z boku, keď to dostane, môže to zasiahnuť nejakého
niekoho z posádky, ale aspoň, že sa nachádzajú za týmto hlavným brnením. Dvaja nabíjači a zadná časť samozrejme plná všetkých tých možných modulov. Pekná Artinka. No a prichádzame ku kráľovi Artin Batšatalion 155. Mne už chýba len nejakých 20 000 na to, aby experiencem, aby som ho vyskúmal. Armor model, no pozrite sa, trošku je, no 50 mm to má niekde, ale to sú zase len plechy, čo to celé držia pohromade. Otáčacia väža a mohutné dielo, 155 mm. Krasota, krasota. Ako sa tam nachádzajú paňáci? Všetci pekne naskladaní vo veži, okrem vodiča. Ten je... Samozrejme, tento musí celé riadiť, takže je pod tým dielom. Nechcel by som byť v jeho koži, keď mi táto 155-ka bude bauchať nad hlavou. No. Takže toto by bolo všetko z francúzskych Artin a ťažkých tankov. Ja sa teším pri ďalších videách. Keď sa vám páčia, klikajte na lajky, podpisujte sa na kanál, pretože prídu určite ďalšie videá a aby vám samozrejme neušli. Majte sa pekne, ľúči sa s vami Maniacs.